Ahoj, ja vás všetkých vítam pri dnešnom novom videu. A dnešné video bude konkrétne o mojich spotrebovaných produktoch. Ako prvé tu mám toto telové mlieko od značky Balea. Je to teda telové emulzia, mlieko a med pre normálnu a suchú pokožku s agátovým medom a mandlovým mliekom. Malo by poskytovať pokožke potrebnú hydratáciu, krémová textúra, bla bla bla. Proste klasické telové mlieko od Balea, ako si myslím, že ich tam veľa. Ja by som ani nepovedala, že na suchú pokožku, skôr na takú normálnu, alebo teda iba mierne suchú. Myslím si, že pokiaľ máte nejakú veľmi vysušenú pokožku, tak by vám to nemuselo stačiť, pretože je naozaj veľmi ľahké a nie je ani moc chutné. Na mňa bolo teda úplne akurát, mne teda stačilo, keďže ja nemám nejakú extra vysušenú pokožku, ale ako hovorím, ak máte naozaj veľmi suchú pokožku, tak skôr by som sa pozrela možno po niečom viacej chutnejšom. Potom tu mám teda sprchové mlieko Palmolive. Sprchové mlieko Palmolive obsahuje zvláčňujúce mlieko a výťažky 100% pôvodu z medu a aloe vera. Takže v podstate zase niečo mlieko a med. Takže niečo podobné ako to telové mlieko, akurát od inej značky a je to teda sprchové mlieko. Ja som toto použila možno iba raz alebo dvakrát, doniesol si to teda manžel, používal to on. Oni celkovo tieto sprchové mlieka sa majú teda líšiť od sprchových gelov tým, že by nemali byť také vysušujúce, čož teda ja nejak ani sprchové gely sa mi nezdajú, že by boli nejaké vysušujúce, teda ako na moju pokožku, asi keď máte teda nejakú suchšiu, tak asi by teda možno bolo lepšie nejaké takéto sprchové mlieko, ale inak to funguje ako klasický sprchový gel, že sa s tým proste osprchujete a tým to začína aj končí. Ale malo to celkom príjemnú zase vôňu po tom medu, po tom mede a po mlieku, takže to bolo také celkom fajn a tá vôňa bola naozaj dosť taká intenzívna. Vždy keď sa s tým manžel sprchoval, tak z toho voňala ešte dosť dlhú dobu celá kúpeľňa, takže to bolo také akože pre mňa pozitívne, mne sa tá vôňa páčila. A dobré je teda aj to balenie, že je takéto veľké, pretože vám to vydrží naozaj dlho, aj to dávkovanie s tou pumpičkou je fajn. A myslím, že sme to mali doma možno aj viac ako pol roka, takže naozaj veľmi dlho to vydrží. Ďalej tu mám teda Amia Active očný odličovač pre suchú pleť. Je to teda dvojfázový olejovo-vodný odličovač s extraktom z chrpy a vitamínom E. Odstraňuje aj vodeodolnú maskaru. Ja som si teda aj tento odličovač konkrétne kupovala na vodeodolnú maskaru, ale mne tento produkt moc nevyhovoval. Ja som to teda kupovala v Tesku, myslím si, že je to teda, áno, je to teda nejaká česká značka, stalo to fakt pár drobných, bolo to veľmi lacné. A mne sa tedy, proste potrebovala som odličovač na tú vodeodolnú maskaru a nechcelo sa mi nejak do toho investovať, zobrala som vlastne prvý, ktorý som tam videla, ale ako som už hovorila, moc som s ním úplne spokojná nebola. Ešte akože to odličovanie je celkom fajn, ale na to teda, že tu píšu, že je to teda pre suchú pleť a je to teda na oči, takže by to malo byť aj také akože no zvlačňuje, regeneruje a nedráždi, mňa to teda celkom dráždilo. Hlavne vždy po tom odlíčení som mala tie oči fakt také trošku podráždené a trošku ma teda štípali. Ale nejak som to potom aj celkom, no zostala tu iba na spodu taká troška, takže som to celkom aj vypotrebovala. Nebolo to zase nejaké ako extra hrozné, ale trošku ma tie oči potom štípali. Takže odporúčam jedine, pokiaľ nemáte nejak problémy s citlivosťou očí. No, potom tu mám teda... čo to je? Aha, to je nejaký samoopalovák od Alverde. Ale myslím si, že je tam ešte nejak viac ako polovička v tomto balení. Ja to vyhadzujem z toho dôvodu, že už tam mám asi 2 roky a absolútne vôbec to nepoužívam. Kúpila som si to pred tými 2 alebo 3 rokmi, tedy som mala také záchvaty, akože čo sa týka samoopalovania a podobne. Už ma to úplne opustilo, nejak je to teda, no sa mi tu zmiel aj ten nápis, myslím si, že Alverde samoopalovacia emulzia pre každý typ pokožky. A táto Alverde je teda nejaká taká tá vegánska kozmetika z DMky, že to teda má byť z nejakého kontrolovaného biologického poľnohospodárstva, zanecháva pokožku jemnú, hebkú, proste klasický samoopalovák, akých sú v drogérii teda množstva. A akože on nebol zlý, bolo to samoopálenie bolo akože OK,
ale po pár dňoch sa vám to vlastne začalo už teda z niektorých miest miznúť. No a bolo to vlastne potom už také škaredé, vždy som to musela nejak s peelingom dávať dole a potom znova tú vrstvu. A čo mne vadí úplne najviac na samoopalovákoch, taký ten klasický smrad. No a samozrejme na bielom oblečení mi zanechával flaky, čož teda tiež robí väčšina samoopalovákov. A hovorím, ja som ho tam mala už asi teraz 2 roky, čo som ho absolútne vôbec nepoužívala, je tam viac ako polovička, je vlastne úplne ťažký, keď to chytím, tak viem, že tam je toho ešte dosť a aj to má už takú nie už vôňu, ale už je to teda dosť taký smrad, to už aj nie je ten samoopalovací, už je to teda niečo úplne iné, takže aj z tohoto dôvodu to vyhadzujem, prosím, mi to tam iba zaberá miesto. Keďže som to už 2 roky nepoužila, tak určite mi to chýbať nebude. No, ďalej tu mám nejakú vec Demky a to je teda toto sprchové mlieko od Balei. Bolo teda z vôňou zázvoru a citrónu, to bolo úplne fajn. To mi to teda moc nezdalo, pretože zázvor a citrón vo mne evokujú skôr také chladnejšie obdobie, keď si teda robím čaj s medom z citrónom a so zázvorom. Ale nakoniec to bolo celkom fajn, proste klasický sprchový gel a bolo tam hlavne cítiť ten citrón, takže úplne v pohode. Potom tu mám takúto sadu korektorov od Catrice. Je to teda sada vlastne 5 korektorov, je tu teda zelený, ten by mal byť teda, keď máte nejaké vyrážky alebo proste nejaké červené miesta na tvári. Tento červený by mal byť teda konkrétne na kruhy pod očami. Potom tu bol teda tento hnedý, neviem, asi keď ste nejaký tmavší typ, alebo možno by sa to dalo použiť aj trochu na kontúrovanie. Potom vidíte, tento tam už neostalo vôbec nič, to bol vlastne taká tá klasická moja farba korektoru, takže ten som potrebovala najviac a potom teda taký trošku svetlejší, ten som teda trochu používala v zime, keď som bola teda naozaj dosť vyblednutá. No a vlastne najviac som teda vypoužívala tento a potom ešte trošku ten zelený párkrát, keď som sa ho teda snažila dať na nejaké tie začervenané miesta. Na to bol celkom fajn, ale vo všeobecnosti tieto korektory neboli bohvie čo, boli dosť také masné a dosť vlastne zaliezali akoby do pórov a do vrások a nejak ani extra dlho nevydržali, nejak ani moc neprekryli, takže ako ja som druhýkrát by som si teda už to určite nekúpila, myslím si, že sú o mnoho lepšie korektory. Ďalej tu mám teda takýto telový sprej od Balei. Ako môžete vidieť, tak ja teda Demku nakupujem celkom často. Je to teda Balea telový sprej brazílske mango. Nechajte sa zahaliť do inšpirujúcej ovocnej vône osviežujúceho manga. Myslím si, áno, bola to teda nejaká letná limitka. Mám taký pocit, že už to mám doma možno aj 3 roky, ak nie náhodou aj viac. Zrovna pozerám, že tomu záruka skončila ešte minulý rok, tak nechápem, prečo som to vyhodila až teraz. No a tiež môžete vidieť, že som to nejak extra veľa nepoužívala, polovička tam ešte je, ale tak je to po záruke a ja to aj tak nepoužívam. Mne tam celkom vadila, ak sa to tam nemýlim, hej, tam bol problém v tej vôni, no mne to nejak extra moc nevoňalo, ale tak párkrát som to použila, ale asi rok alebo 2 je to tam už nejak tak zapadnuté v tej skrinke, no a tak. Je mi to už teda viac menej k ničomu, už si to na seba dávať nebudem, keďže je to po záruke a poputuje to teda do koša. Ďalej tu mám takýto štetec od Oriflame. Ja som tento štetec kedysi používala celkom dosť, ale potom som si kúpila teda celú sadu kozmetických štetcov a tam bol teda štetec na puder, ktorý je teda 2-krát taký väčší ako tento. A s tým sa mi samozrejme ten puder teda nanášal o mnoho lepšie. Tento som si nejak tak odložila, že možno teda k niečomu bude, ale keďže som sa ho už dosť dlho vôbec nedotkla, tak som sa rozhodla, že ho vyhodím, je už aj taký nejaký divný, tie štetinky už nie sú tiež to, čo bývali a v podstate nepotrebný, no tak som sa rozhodla teda, že ho vyhodím. Potom tu mám takú pre mňa maximálne typickú vec a to je tento čistiaci odvičovací gel od Nivei.
Myslím si, že toto je už asi 4. alebo 5. balenie, takže to u mňa si budete vydávať často. Ja som o ňom rozprávala vo videu vo videu, kde teda popisujem moju starostlivosť o pleť. A mám tam teda zase ďalšie balenie, takže to sa u mňa teda určite bude objavovať veľmi často a nebudem to tu nejak asi moc obkecavať, proste môj najobľúbenejší čistiaci gel na tvár. Potom tu máme dvojfázovú micelárnu vodu 3 v 1 od Garnier. Myslím si, že túto micelárku som tu už tiež spomínala, možno tak 3 mesiace dozadu. Mám taký pocit, že v novinkovom videu som o nej hovorila. Je to vlastne taká tá dvojfázová, že tam máte tiež vodu a olej, alebo teda olej a vodu, respektíve to oleja tam bolo teda menej než tej vody, aspoň sa mi zdá, ale mám taký pocit, že asi áno. Maximálna spokojnosť, úplne krásne tá micelárka odličovala, či už tvár alebo oči, proste maskaru, linky, rúž, všetko. Ja si určite ešte niekedy kúpim, pretože za mňa jedna z najlepších micelárok, ktoré som kedy vyskúšala. Potom prekvapivo ďalšia vec od Balei. Konkrétne táto telová emúzia, alebo teda telové mlieko s voňou broskve, ale knínu. Voňa naozaj veľmi pekná, také klasické telové mlieko, také ľahšie, rýchlo vstrebateľné. V podstate je to také dosť podobné ako aj toto telové mlieko. Úplne to isté, akurát iná vôňa. Ďalej tiež pre mňa taká dosť typická vec. Je to vlastne taký ten transparentný puder. Ja mám tento puder od Essence veľmi rada, taktiež je to už moje možno 4. alebo 5. balenie, používam už asi 2 roky, možno aj viac, možno už aj také 3 roky. Aj keď teraz tam mám ten transparent od Miss Sporty. Mne teda tento puder vyhovuje maximálne, či už teda fixáciou, alebo to transparentnosťou, alebo teda tou výdržou. Úplne super, všetko, nemám nič, čo by som na ňo povedala zle. Mne úplne v pohode tento puder vydrží celý deň, bez toho, aby som sa prepudrovávala. Jediná vec, ktorá mi na ňom trošku vadí, je tá, že sa dosť rýchlo míňa. Nie je moc na cestovanie, pretože aj to vlastne podľa mňa je nejak tak tým, že si myslím, že je teda zle nejak zlisovaný, pretože ako náhle s ním niekde ešte len trošku ťuknete alebo niečo hneď sa začne rozpadať, koľkokrát si ani nemusíte ťuknúť, aj tak pokiaľ už ste teda nejak za polovičkou, tak sa vám ten puder potom začne rozpadať a to je asi taká tá jediná vec, ktorá mi na ňom vadí, pretože vlastne potom sa o dosť rýchlejšie míňa. Ďalej tu mám tieto 24-hodinové vodeodolné linky od Miss Sporty. Toto som použila možno tak 3 krát v živote, možno 3 alebo 4 krát v živote, mám to teda doma, tak to môžete vidieť ten aplikátor. Ja som si to kúpila taktiež, myslím, kvôli tomu, že to bolo teda vodeodolné, ale proste neviem, no ja s týmto pracovať neviem, zle sa mi s tým pracovalo, skúšala som to teda, či sa s tým, ale absolútne nejak mi to nesadlo, no to má takú tú špičku, ona sa tak nejak strašne hýbe, nie je vôbec pevná, takže za mňa toto moc nie. Čo sa týka tej výdrže, ako OK, s tým súhlasím, možno ja som to mala nejak 12 hodín, že som to mala od rána do večera a nepohlo sa to nejak, ako bolo to stále na mieste, takže tých 24 hodín by som tomu verila. Verila by som teda možno tomu teda aj tú vodeodolnosť, aj keď ja som sa s tým teda osobne nekúpala, to by bolo asi tak všetko, čo by som to povedala. Ja už by som si to teda druhýkrát nekúpila. Potom tu mám túto bázu Prime and Fine proti začervenaniu pokožky. Báza ako celkom OK, nemala som s ňou žiadne problémy, make-up mi na nej dobre držal. Je pravda teda aj to, že eliminuje nejak to začervenanie, ale bohužiaľ táto báza má jedno obrovské mínus a to sú trblietka. Je v nej strašne veľa trblietok, ale proste takých tých častíc, ktoré sa vám trblietajú na pleti, keď na vás zasvietí slnko alebo aj umelé svetlo a vyzerá to úplne strašne. Takže preto túto bázu vlastne vyhadzujem, pretože mi je úplne k ničomu. Pokiaľ by tam tie trblietka neboli, tá báza by bola naozaj perfektná, kľudne by som si ju kúpila znova, ale v tomto prípade proste ne. Vyzerá to fakt strašne, zasvietí na vás slnko a
To nie je proste taký ten prirodzený jas pletí, ako máte napríklad aj z rozjasňovaču, alebo proste tak rozjasňovač, dáte si ho na určité miesta na tvári, kam chcete, lenže z tohoto sa vám proste leskne, nie že leskne, sa vám trbliece celá tvár a vyzerá to fakt príšerne. No, potom tu mám nejaký veľmi starý rúž od Oriflame. A tento rúž má taký podobný problém ako tá báza, akorát, že v ňom nie sú trblietka, ale on je taký perleťový a tie pery proste máte na nich takú akoby perleť a vyzerá to dosť hrozne. Ako tá farba je taká pekná, taká prirodzená, taká neutrálna, ale proste s tou perleťou to vyzerá úplne strašne. Ďalej je tu osviežujúca vitamínová pleťová voda, osviežuje a tonizuje pleť, konkrétne teda od Garnier a bola teda na normálnu a zmiešanú pokožku. Ja som ju teda používala na takéto záverečné dočistenie ako na takúto tonizáciu pleti. Nebola táto pleťová voda zlá, ale trošku mi dráždila pleť. Myslím si, že pokiaľ máte nejakú citlivejšiu pleť, tak by som to úplne neodporúčala. A preto by som si ju ja teda znovu nekúpila. Nebolo to nejaké hrozné, ale mala som tú pleť po nej takú trošku napnutú. Zo začiatku nie, až po takom dlhšom používaní a to mi proste vadilo. Potom tu mám nejakú maskaru od Rimmel. Dodávala objem, aj teda pekne vytočila tie myhalnice. Ale potom začala teda po určitej dobe trošku vysychať a mi tie myhalnice dosť tak zlepovala a to mi na ne tak nejak asi najviac vadilo a čím bola teda staršia, tým to robila viacej, takže z tohoto dôvodu ju teda vyhadzujem. Ďalej tu mám teda nočný krém na ruky od Oriflame. Nočný obnovujúci krém na ruky, masírujte každý večer pred spaním do rúk, aby boli po prebudení hebké, vyživuje suchú pokožku. Toto bol celkom fajn krém na ruky, kľudne by som si ho kúpila znovu. Mal takú zaujímavú vôňu, ono to teda má myslím nejaký výťažok z nejakých hriaz alebo niečo podobné. Nebol zase nejaký úplne špeciálne hydratačný, že by vám naozaj veľmi zhydratoval, alebo že by vám úplne nejak sa zmenila tá pokožka tých rúk. Pre mňa to bol taký priemer, presne také niečo, pre mňa to bolo také presne to, čo ja potrebujem, ja nemám nejaké extra vysušené ruky. Ja som s ním teda bola celkom spokojná, kľudne by som si ho kúpila niekedy znova. Ďalej odlakovač DMky Ebelin klasický. Dosť lacná záležitosť, je to teda ten bez acetónu. Odlakoval nechty celkom dobre, aj rýchlo. Nemám nejak niečo by som na ňo povedala zle, myslím si, že za tie peniaze je úplne super. Ale keby som ho mala teda porovnať napríklad s tým, ktorý tam mám teraz od Dermacolu, ten expresný, tak ten je určite lepší, aj keď ten samozrejme zase stojí o niečo viac. Takže podľa mňa, pokiaľ nechcete nejak veľa investovať do odlakovača, tak určite ho môžem poručiť. Potom tu mám takú trošku drogeriovú vec a to sú tieto Savo obrúsky bez chlóru. Ja som ich sem asi dala preto, lebo oni boli, myslím si, že v prvom tohtoročnom Glance boxe. Bolo ich tam teda 30, sú to teda dezinfekčné obrúsky, mali by likvidovať 99,9% baktérií, odstraňovať alergény a boli teda s vôňou levandule. Pekne to teda moc taká agresívna dosť vôňa to bola, levandulová by som povedala. A v podstate je to na všetko, na nábytok, na chladničku. Ja som to používala teda hlavne ako miesto prachovky, že som s tým utierala teda nábytok, a som si myslím si, že televízor utierala a potom som to teda používala aj v kuchyni. Myslím si, že je to veľmi praktická vec, pokiaľ teda potrebujete narýchlo niečo pretrieť, aby ste to teda aj vydezinfikovali a tak podobne. Aj teda ten prach sa na to dobre chytal tým, že to bolo teda vlhčené. Jediné, čo mi na tom trošku vadilo, bola teda tá vôňa, tá bola na mňa taká trošku teda viacej agresívna, inak úplne v pohode. No, mám tu teda potom top coat od Essence. Je to teda z tej gelovej sady, že by to teda malo zanechávať taký ten efekt gelových nechtov. Tie nechty po ňom boli naozaj také veľmi pekné, lesklé, výdrž s tými gelovým vlastne aj podkladom, aj lakom, aj s týmto top coatom. Ja neviem, nejaké 3-4 dní mne to vydržalo.
Takže to celkom bolo OK, akurát potom, keď už som bola v druhej polovičke, tak ten gel zostal trošku taký divný trošku zostal, neviem, ako keby taký vysušený, alebo proste taký nejaký nekvalitný, neviem, no ja už by som si to asi druhýkrát nekúpila, ako hovorím, zo začiatku sa mi zdal byť fajn, ale potom nejaké som už bola za to polovičkou, tak zostal taký nejaký vysušený a pritom som to nenechala ani nikde na slnku, ani nič podobné. Vôbec neviem, čím to bolo, proste nejak zmenila aj troška tú konzistenciu, bol taký viacej gelový a zle sa mi to aj nanášalo, neviem, no, také divné mi to trochu prišlo a asi by som si to teda už možno druhýkrát teda kvôli tomuto nekúpila, ale inak naozaj ako zo začiatku tie nechty boli po ňom naozaj veľmi pekne také lesklé a malo to naozaj ten efekt akoby tých gelových nechtov. Potom tu mám dva antiperspiranty v spreji, obidva sú teda od Garnier. Akurát tento jeden to je 48 hodinový Ultra Dry a tento je Active Control 72 hodinový. To je nejaký ten pre maximálne až 72 hodinovú účinnosť. Samozrejme keď 72 hodín, ale kde? Ani 48 hodín, 12 hodín. To by som tak akože povedala. Tých 48, tých 72 absolútne. Ale inak sú to veľmi dobré antiperspiranty, ja som už o nich rozprávala, neviem či minulých spotrebovaných, ale proste niekde už som o nich rozprávala, že na to, že stoja teda o dosť menej ako Rexona, čo teda Rexona je moja najobľúbenejšia značka, podľa mňa tým majú najlepšiu výdrž, tak na to, že teda stoja o dosť menej ako tá Rexona, tak tá výdrž je tam taká istá. Takže ja ich veľmi rada používam a som s nimi spokojná. Potom tu mám ďalšiu vec od Oriflame a to je tento peeling. Bola to teda nejaká francúzska, parížská edícia. Myslím si, že mali aj sprchové gely a peny do kúpela. No, nie som si proste istá teraz. Klasický peeling telový. Pekne voňal, myslím. Hej, voňa bola taká príjemná, taká kvetinová. A za mňa ako spokojnosť. Proste klasický peeling, myslím si, že to je ako so sprchovými gelmi, tam tiež nemáte nejak extra čo pokaziť. Potom je tu od Oriflame takýto balzám na pery. To je vec, ktorá ma celkom naštvala. No, môžete vidieť, ono je celé rozpadnuté. Ono to má vlastne takú tú vysúvaciu tyčinku. No, ani to tam už nejde. Takto a vlastne s tým teda ako natierať pery. No, proste klasický balzám na pery, akurát to teda malo byť nejaké viacej vyživujúce. No, ja som si to teda kúpila, používala som to asi týždeň a po týždni sa proste niečo v tom vysúvacom mechanizme nejak pokazilo. A proste prestalo sa to vysúvať. Ja som z toho fakt strašne málo minula, ale proste nedá sa s tým nič robiť, pretože sa to nedá vysúvať a je to proste úplne k ničomu. Celé sa to stále rozpadá. Dá sa to zavrieť, no ale keď to otvárate, tak je to proste úplne k ničomu. Takže ma to dosť naštvalo a túto vec vám určite neodporúčam. A posledná vec z Oriflameu je tento krém na oči. Ten mám naopak celkom rada, ja som o ňom už tiež rozprávala a vtedy som myslím aj povedala, že je to jeden teda z mojich najobľúbenejších očných krémov. Ak možno aj najobľúbenejší, že mne naozaj pomáhal, zaberal, mala som po ňom ako tie pod očami to okolie naozaj krajšie, aj čo sa týkalo teda kruhov pod očami a tak podobne, ale už nie je najlepší, momentálne ho predbehol petržlenový krém od značky Jaja. O tom určite budem niekedy ešte rozprávať, ale ten je úplne perfektný, odkedy ho používam, neviem čo sú kruhy pod očami. Potom je to teda ešte vodeodolná maskara Extra Super Lash od Rimmel. Najskôr to takto ukážem. A kefku má teda takúto. Taká klasická, taká na mňa trošku malá. Mne to ako ani moc pekné myhalnice nerobilo, neviem, nech nejak extra moc ani neprečesalo. Ja som si ju tiež kúpila, myslím si, že kvôli tomu, že bola vodeodolná, neviem, som mala nejakú mániu, tie samé vodeodolné veci. Veľakrát som ju ani nepoužila, hovorím, nejako nerobila moc pekné myhalnice a strašne ťažko sa odličovala aj teda s odličovačom na vodeodolné veci, moc mi to teda nešlo, len sa prilepila na tie myhalnice, možno to bolo aj tým odličovačom, neviem, ale ako hovorím, no ani nejak extra pekné myhalnice mi nerobila, takže to bola tiež trošku taká zbytočná kúpa.
Takže to je teda všetko z dnešného videa. Ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Pokiaľ áno, tak mi môžete nechať like. Pokiaľ máte nejaké otázky ohľadom výrobkov alebo teda niečo iného, kľudne mi môžete napísať dole do komentárov. A ja sa na vás budem tešiť opäť pri nejakom ďalšom videu. Ahoj!